Prajem pekný deň. Takže dneska opäť predstavenie jednej z hlavných postav zaklinač série. Je to vlastne Cirilla, pri ktorej sa v hernej sérii točil príbeh, ktorú Geralt hľadal. Vlastne zbalená v takomto celkom peknom boxe. Vlastne tohto vampíra, keby sa mi podarilo zohnať. Jennifer máme, tu rozbalíme zajtra. Tak to vlastne vyzerá tá figurka. Ideme ju otvoriť. Podarilo malú Cirillu vyslobodiť. Takže tu je malá Cirilla. Vlastne celým menom je to Cirilla, Fiona, Elen, Rianon. Mám zaujímavé meno. Takže len tak stručne, tí čo nepoznajú hernú sériu Zaklínač, vlastne ona trénovala so zaklínačmi na Kaer Morhen. Potom prišiel divoký hon. A sa rozdelili potom s Geraltom. No a Geralt s Vesemírom ju išli hľadať. Takže to len tak v stručnosti. Je typický taký pekný meč. Je na to púzdro. Teda vlastne aj upravovať trochu auto. Takto. Takže nejako takto vyzerá malá Cirilla, ktorú Dark Horse spoločnosť v spolupráci s CD Projektom vytvorili. Je to vlastne druhá séria tejto Ciri. No myslím, že má tu aj tú jazvu. Aj tá jazva tam je. Takže myslím, že figurka sa celkom podarila. Takže tak, majte sa pekne.